Takže počúvam, kto je prvý? Druhý. Tretí. Čtvrtý. Piatý. Osmý. Tak ideme aj áno. Žiarne, že to posereš jak naposledy. Jisté. Už to horšie byť nemôže, hádam. Ja si maskáče nastavím. Mám čas. Naposledy oni skákali z jetu, tak... Mám pocit, že budú raz. Vyskočili jetu. Tak druhý jet má dole. Tak. Dole. Helinu majú dole, krása. Krásna strova. Nevidím, bro, nevidím. Nič tam není spotnuté, takže asi ne. Spotoval som, našiel som. Je tu na bečku sú minimálne dva, ja. Aj viac. Zajtra vám príde tank na pomoc. Ty koľko z Helinu som trafil, čo tam mali odloženú. Pozor, pozor, strieľ po vás tank na ten. Čo robíš, jo? Idem prečo cieľ. Hm? Na koho sa dole, dole. Počkaj, ja sa vrátim, ducha. No, skús. To, ešte. To je debilný panák, to je fakt debil. Dobre, choďme doraziť, daj mu rakety. Sekundu, ja sa vraciam späť, aby som nebol... Bereme to bečko. No, ne, dole sú. Rovno pod vami sú, preto. Disable. Si dvaja. Ja ho tam vôbec ne... Tam príde stejne, kde sa jelám. Pozor, hej, za rohom je. No, šíbaňo, ešte. Dostal. Bereme to bečko, poďte ich spawn pozrieť. Jebeňo, stále. Ja ubytujem auto. Je tam Pepo. Ja mám pravdu, ale musím ju moc. Tak ja rovno opravím. Niečo po nás jebe, asi red. Minus. Musíme to opraviť. Pristaň. Čiže by ešte nemal letiť. A vyskakuje, až keď zastaví. Ako už letí, kokot. V tom kamióne je minus obidva. Dobre, nice. Helina, nasadaj. Nestihli sme to aj tak. Sa snažím blokovať. Dobre, držíme. Dobre, Helina, bečko už ničí. Potrebujete helpnúť je teraz? Na krátku? Heli ju treba dať. Už ju targetujem. Ja som zobral. Pepo, skús prebehnúť na jednu stranu. Nie, ja bežím na C. Dobre, ja som tankal to. Provokovať, tak ma tá Helina nedá. Dostane teraz hit. Jeden. Ne, nedosť. Jet je dizernutý. Po ľavej, vidím vám, po ľavej od C na B. Asi dvaja. Stále flairuje. Stihne, lebo tie flairy dávaš skoro stále. Je tam tank, ale ide nám tu tank. Tank ide. Pozor, ide ti tam pechota, Jar. Dostala Stinger, myslím. Za tým tankom je pechota. Jet dole. Sledz, keď sa budeš spawnúť, ja sa prehodím, Kveťo. Dostal, počkaj, ešte sa nespawnú. Heli dole. Pekné. Heli na minus, dal som. Už tam idú donútra, tu som dostanutý na kvazi. Kveťo, ani ťa nepotrebujem, chodím pomáhať, ja to možno zatiaľ zvládnem sám. Potrebujem s tým tankom help. Okej. Tank vyžazujem, dal ma. Pekné. Tank dole. Nice. To som chcel počuť. On je dole, dávam ho. Na mňa JR. Ačko beru. Idem spod na... Spawn. Neviem čo teda, no. Flanker teda. S jetom navzájom. Kupso, už je tam jeden na stavbe na Ačku vzadu. Jedem na Ačko. Tam je spawn. Mierí tam na spawn jeden. Spavnuť Ačko. Oni vedia, kde sa spavnú. Mierí tam na spawn. Aha, tak nie. Tak poďte na C. Poďte na mňa. No my ideme na Ačko, ak s tankom. Na Bčku. Za kamionom je na tom Cčku. Teraz ho vidíš. Vidím ho. Zabil sa. Bože, dole. Tank ide, pozor. Tank na C. Lezeme vnúkam. Heli ide, pozor. Heli na... Není dole. Chovajte sa tam. Či? Ja som ho dal teraz. Hm.
Nebo ja som akal nie sera pravena, som zabil s ním. Hej, hej, C-čku, má 7 na C-čku, jedno gulou. Tank na C-čku. Aj, aj, aj. Ja idem na B-čko, hej. Na B-čko, chodče. Jet disabnutý. Strecha, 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 nás ich môžeme sredať. Opravuje ten tank. No, nebol dostrel. Ježiš, také... Máš ešte rakety, jojo? Nemám. Pekne, pekne. Vôbec, cečke. Skúsem tank dole, chalanom, bombu. Ešte stážime sa. Minimálne na tom peči. Nedám ten tank sám. Dostal PV nu teraz. Dostal PV. Dávaj ho. Pacečku máme ten tank. Hore, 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 helina. A už ho mám, už mám. Mám ho, mám ho, mám ho, mám ho. Chcete nám pomôcť s tým tankom? Bežku, tanku. Môžeš obstrenovať tanku s tankom. Chod na ten tank. Hej, môžeš obstrenovať. Dávaj doňho rakety, vyššie. Pozor, je tam aj naľavo jeden, pozor. Jednoho som dal už. Dostal, dostal. Čo máš naľavo, zasnú. Pozor na toho druhého, nevidím ho. Chod na mňa, Pepo, zabereme to cečku. Pod, dole tank. Na Jara som išiel, lebo... Nevadí, berem to cez. Tam ležím, tam je vzalo. Tam je, no, nechaj ma kúkať tam. Ja tam, bežne, Pepo. Dobre, mínus. Na Bčku. Ešte tam podrieš? Jo, jo, vidím, vidím. Mám Cčko, nestihli sa tam. Jet tam zidia. Ja ich vymaknem. Jet tam. Hej, mám tu jedného na Cčku. Jeden dole, druhého nevidím. Tu je pri vlajke. No, zase som mŕtvý. To je neskutečné. Tam je spotnutý. Dvaja sa stále, no. Dvaja sú tam. Ešte stále jeden za, som sa s kameňom. Tank ide asi od bazy. Minus, aj ten druhý. Cčko máme. Piče. Jedného som dal minus, ja. A teraz, aby s tou prepravnou nepreleteli. Tank? Mám, hej. Dobre, tak ja sa súdiš. Tu sa schoval za ono. Som schovaný na Cčku pre istotu. Budem potrebať flary za chvíľu. Ne, to kamen z tanku, to už z tanku ťa dáva. Daj ECM-ko, ECM-ko, rýchlo. Helina. Helina im ide hore. TV. Bežím s Stingerom. A Venom to chce obísť asi dozadu na Ačko. O, flary. Dal som. Hej, Venom beží na Ačko. Na čo sa? Bečko, Bečko. Nie, nie, na Bečku tam. Kurva, TV, pozor. A dostajeme. A beží ďalej. Jeden tam skočil vedľa. Čiže som navzájom. Načko, Bečko, Bečko, pozor. Na Ačko ide jeden. Na Bečku je na streche jeden. Potrebujete pomôcť niekde raz? Ačko, Ačko beru. Ačko blíkam. Na streche sú, na streche sú. Jeden od Ačka už je skoro na Bečku. Už vchádza do Bečka za chvíľku. Jeden na streche, na Ačko. To bol tento za. Jo, jo. To neviem. Presne na streche, no tu je! Na Cčku tank, na Cčku tank. Už tam dva. Na Ačko, na streche. Dole, na prvom poschodí. Nie, dva asi. Ačko mi pretlačajú, Ačko mi pretlačajú. Na streche máš ich, dvoch. Hej, hej. Jeden minus budové. Bečko berú, všetky vody nám rú, páni. To je prehľadný. Dáva Bečko, je na Bečku len jeden bude. Tank dostal hit. To je prehľadný. Od druhej strany doň ho. Na by sú už dvaja. Minus, opravár. Stále, na strech inak. Bečko, Bečko. Chobra vám horí. Bečko zoberú, sú tu dvaja, som tu sám na nich. Dáma, dáma, dáma. Ježiš, je tam pod rúhlami. Pod rúhlami na to. Uuu, na streche sú jenom. Berú na Ačko. Kologeus, dobre, dobre. Náčko, nás to pičeš, že nemáme nič. Cčko čisté. Bečko mi nastavil, že tu len jeden. Na teba Jar. Prosím vás, skús dať tú pechotu na tom Ačku nejak z hora, lebo nevylezieme. Nie, nie, nech tam Jar. Vráť sa, zoberme to. On je na streche, on je na streche. Nevadí, vráť sa, zoberme to. Potom sa choď naháňať do piče. Presne tak, presne tak. Kurova, vyťahám za uši, počkaj. Tu sú dvaja hore. Dvaja sú na B, poď niekto ešte na B. Pozor, strecha, hej, na to. Ačko, je jeden a skoro sa to zobral. Nevadí, stačí nám 30 tiketov, je to naše. Lol, on je už pod nami asi, jojo.
Není, není, ja som tu dole. Však hodil mi sem nade. No ale on, hej, ale on je vonku. Kurva. Dobre. Ice, prosím ťa, keď budeš naletovať na... Ice, dáma. Čo? Oni sa na mňa zoberieme. Potrebujem, aby si mi hodil oné do helinej RPGčko. Jeden jediný RPGčko. Lebo sa mi to nesplne. Ale ešte je tu, hej. Na streche. Je tam, je tam. Mám jedného na streche, dal som. Takže nemusím už spawn, hej. Abo, jojo. Čo Pepo? Kde treba? Počúvaj, mi chýba milimeter, že by som to pojebal na Ačko zo. Ale čakáčko máš? Čakáčko je naše, ty šulín. Jojo, ty čo byš? Ja vidím, že Ačko je naše. Ačko bliká. Ty si zabral bojovú helinu, kámo. Nie. Áno. Hej? No i tak ktorý? A nie, až to bol verejne. To sprednul sa, ty koros. Na Bčku tank. Lol. Bčku. Aha. Hele, kde ste nesinger. Bčku tank aj pechota vnútri už. Ja teraz som sa dal spawnúť na a spawnula to na bázu. Bez tej hry dostanem infarkt. Ne. Bohužiaľ. Nemáme nič. 20 tiketov musíme dať do piče nejako. Kurva, halok. Skaza, keď zomrieš, tak pôjdeš na mňa, dobre? Tady za tú helinu. Helina. Ja som na Bčku. Ale to sa rozmať. Ale je tu strašne veľa na to. Tu ste niekto, kto môže Cčko, Bčko. Na Ačko nechuť, oni sú proste po strechách, to nezoberieme, pokiaľ ich nedáme hore. Nie. Zatiaľ žijem, mám 60%. Ale môžete ísť na mňa, poďte na mňa, JR. Dal som helinu za ňkom. Skáčte teraz, skáčte. Helina je down. Dal som na ten Ačku. Dostala s Mangononom. To je tak zlá hra toto. Ačko biele. Ty kokot. Toto ozaj. Tak na Bčku, do CTVčku. Áno. Minus ten Ačko. Môžeš, kľudne. Veď práve šel ma teraz rejpoval, preto som išiel sem. Tank na Bčku. Tam už dostali jednu TVčku, ale druhá zase. Kovaný. Je za tými kontajnermi, to nedáš. Opravuje ho, opravuje ten tank. Opravar dole. Jet. Choď Bčka, tam vyskočím. Nice, percečko, ideme zobrať Bčko. Choď rýchlo Bčko, ja tam vyskočím. Už nenáhodem, už zohoj! Né. Vyskočil z toho tanku. Sorry, kúci. Ale dal som tu. V pohode. Nevadí, zoberieme Bčko. Už je to naše. Musíme vyťahnuť Bčko. Hej, už ho máme. Už je naše skoro. Idem na expal na to, som nestihli asi. Čisto, nestihli spawn. Počkaj, oni majú spawn od A, ale od A majú spawn. Nie, od C. Od C. Od C, od C na kraji. Baka, je tu jeden. Kňa. Iba sa pozrieš. To sa zbytočne nedávam. No začko obliká. Nevadí, vyhrali sme. Ešte nie, 3 tikety pani. Už áno. Keď zabijem toho, to už áno. Aj skúzať ich helinu, je nad Bčkom. Robím na tom akár. Bčko berú. Akože som z tej helikoptery vyskočil a zabilo ma. Pani, potrebujem ešte trošku zahrať skore, aby sme... Hej, tu je dole. Jeden človek. Na Cčku sú tak dvaja. Tak je tu, aha. Skáza, keď zomrieš, tak doheli potom, dobre? Čiže tam navzájom. Cčko mi blokuje tank s dvomi. Pravidelne sa stretáme. Je minus na to má. Pekne. Doťahaj tu, ver. Jojo. Dal ma, hejte tak. Na Bčku není nikto. Už je, sa vrátil. Je na teba Pepo? Tak môžeš, ja neviem, ja už nemám. Už som tu, nemusím ísť na ne, už som na Bčku a berem ho. Pravuje ho. To je budova oproti, Pepo. Choď po ňom. Kanón ho rozbijem, buď takto. Už ma dizajno. Ale pekné to je. Opáva na tom Bčku. Pekné. Tak minút obidvaš. Zoberám Cčko. Dobre. Oproti na streche alebo na prvom? Neviem. Na druhom, to je zopraviť. Stíhačka. Asi je tam v tých oknách oproti na B.
Aha, helina. Hej, tu je, označený. Blika A, blika A. Ja zbežím rozpil, no. Horíme. Dal sem nice. Ešte. Vyskakuj, vyskakuj. Pristaň, pristaň. To nesi dáš, bol mám na to mačku campy a hneď zase spávny. Nevadí. Máte to Cčko? Kde bol Jet? Jet dostal. Neviem vôbec. Cčko mám. Trhy, alebo odkiaľ. Nice. Sám som ho tu zobral. Toto je musím brať taký lečko. Bčko beru. Ja som na Bčku. Ja mám treba ísť. Zaško, ako bude asi naše? Jeden človek na je tu. Na Cčku mi vyskočil pilot. Na B sú dva ja asi. Ačko ide dole. Oproti dome sú. Ja neviem kam mám ísť. Na Cčku jedna pechota a jeden tank. Na B minus jeden. Dva sú oproti dome. Ačko máte, hej? Vamo, vamo. Hej, nice. Na tom Bčku takto ešte bol, ja som ho hitol. Ja som tu jedného dal teraz. Je to ešte jeden. Tam ho máš, jo, za scénou. Uteka. Dvaja som, traja. Traja. Pomor, jo, ne. Koro som ťa zabil. Ale ježiš, Pepo. 84% prstom nose to dávam. Tak som prestal stieť, lebo už by si bol dole. Tank na Cčku. Dvaja po ceste, traja po ceste. Pozri aká. Moje dávno. 98 kg si, ty kokos. Pacha, je tam. Toto je JR, pred tebou. Je dole, ešte jeden dole bol. Dvaja, dvoch som dostal kýz asist. Tam ma dala, na bok ma dal. Dostáva. Netreba, ja ešte tu je jeden, jo, jak ležím ja, Pepo. Ja som mŕtvy. Mňa dala helina. Cčko drží, hele, nejde dolu. Som tu sám začal. Čo jeden tam je stále medzi Ačko, Cčkom a Bčkom. No a tu heli otravujem. Helina dostáva, helin dole. Môžete pozrieť môj ping, chalani? 72. Ale mal si 400 pred chvíľou. Taký laguješ kúsa. Prešiel na B1. Máme tank na Cčku stále. Beru to, no. Ja som ešte vyskočil, ty vole, nahmi to. Nedá smrť. Tu sú, tu sú, tu sú. Hej, hej. No nie, budem spávovať, tak ja sa spávnem teda ešte. Máš tam žiar pred sebou jedného? To je stiačka. Dva tam boli, minus by dva. Dobre, je to naše. Mám, mám, mám. Bečko máme. Som ostrel toho posledného, už nestrel ako mne. A to, paráda.